What are your major concerns regarding the implication for the regional security, given that ever since taking office, you've been opposed to the EU sanctions on Russia and also against Ukraine joining NATO? My sme susedia Ukrajiny a túto podporu jej dávame. My pravidelne robíme spoločné rokovania vlád, slovenskej, ukrajinskej. A hlavne teraz sa sústreďujeme na zimu, pretože zima bude veľmi náročná pre obyvateľov Ukrajiny. Pomáhame ako sa dá, s výnimkou vojenskej pomoci, pretože my neveríme, že vojna na Ukrajine má vojenské riešenie. Na druhej strane treba Ukrajinu podporiť, ak má nejaké ambície. Ak má ambície Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, treba to podporiť. Ale pokiaľ ide o NATO, tak vstup Ukrajiny do NATO považujem akurát tak dobrý na začiatok 3. svetovej vojny. Samozrejme, že Slovensko je malá krajina, nevie ovplyvniť ambíciu Ukrajiny, pokiaľ ide o NATO. Ale členstvo v NATO sa schvaľuje v každom parlamente, každej členskej krajiny, ktorá je v NATO. Ja za Slovensko hovorím, že pokiaľ budem predsedom vlády, budem tvrdiť, že Ukrajina do NATO nepatrí, že to bude ešte viac eskalovať napätie, že to nie je dobré. Preto zostaňme v hraniciach úvah, že Ukrajina potrebuje pomoc, že mier pre Ukrajinu by mal byť, povedzme, spravodlivý pri rešpektovaní všetkých pravidiel, ktoré sú tam, že Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. And you have recently said that you see high probability of the Ukraine crisis ending soon. So what are some of the specific factors or developments that lead you to this assertion? Ak bude Západ pokračovať v podpore vojny na Ukrajine, ako teraz podporuje, tak bude veľmi ťažké ukončiť túto vojnu. Ja som často predmetom kritiky, pokiaľ ide o štáty Európskej únie a štáty Západu, keď hovorím, že vojna nemá vojenské riešenie, že prestaňme podporovať Ukrajinu vojensky, poďme si sadnúť za stôl, kde budeme rokovať o výsledkoch nejakého mieru, hoci je to veľmi komplikované a veľmi náročné. Konfliktu, ktorý nemá žiadny zmysel. Ja to porovnám so Západom. Západ neustále podporuje vojnu na Ukrajine a myslí si, že touto vojnou oslabí Ruskú federáciu. Ale táto stratégia nefunguje. Zoberte si, koľko sankcií bolo vznesených proti Rusku. Zoberte si, koľko peňazí bolo dodaných na Ukrajinu. Zoberte si, aký tlak bol vytváraný proti Ruskej federácii. Ale výsledok je, že táto stratégia nefunguje. Sankcie spôsobujú viac problémov Európskej únii ako samotnej Ruskej federácii. Západ v roku 2022 mohol túto vojnu ukončiť tým, že by rešpektoval dohody, ktoré boli na stole. A to boli dohody medzi Ukrajinou a Ruskom. Ale Západ to neurobil. Západ si myslel, že poďme túto vojnu využiť, aby sme poškodili Rusko, aby sme ho ponížili. Ale táto stratégia jednoducho nefunguje rokov. Preto teraz by Západ mal uznať chybu, ktorú urobil v roku 2022 a mal by povedať, poďme rokovať, lebo toto zabíjanie Rusov a Ukrajincov nemá žiadny zmysel.